Toto je východňarské derby. Tatran Košice. Odchod. Krása. Čaute, vítam vás pri ďalšom vlogu. Sme pred kanceláriou alebo budovou Slovenského futbalového zväzu, kde máme kancelárie aj my. No a nás čaká dlhá cesta do Prešova, na východ, na derby. Prešov Košice. Tento zápas, hoci je cez celú republiku, som si naozaj nemohol nechať ujsť. Tak poďme na cestu. Tak 4-hodinová cesta za mnou. Som v Prešove. Poďme na štadión. Sadíme zimnú čapicu, trošku prituhlo. Čo je zaujímavé, to je umiestnenie tohto štadióna, pretože aktuálne som pred bytovkami a štadión je za mnou, čiže tento štadión je umiestnený úplne v centre sídliska. Toto je futbal Tatran Arena, štadión FC Tatran Prešov. Pozrite sa, vynovený štadión, krásny. Tu za mnou sú fanúšikovia, ktorí sa už učia. Tu sa chystá nejaké choreo. A tam sú tie bytovky, čo som vám ukázal z druhej strany. Odtiaľ môže byť celkom fajn pohľad na zápas. Čo poviete? Čau, Sebo. Ale... Nazdáš, jak sa máme? Ty? Tak sa tešíš na zápas? Pekný štadiónik, sme radi, že bude vypredané. Prvýkrát si tu? Teším sa, aj prvýkrát to vidím, takže super. Nazdar. Zdravím Nikeligu, derby je konečne tu. Výborne, na tento zápas som sa tešil už 3 mesiace, už pred Vianocami som o ňom sníval, takže... Ani si nespal? Nespal som, doteraz 3 mesiace som nespal, je to na mne vidno, takže bude to veľmi dobrý zápas dneska. Toto derby bude famózny zážitok, každý zápas je tu zážitok. Ideš na zápas? Nie, lebo nemám lístky, som nestihol kúpiť. Tak budeš odtiaľ to pozerať? Áno. Fakt? Áno. To je taká štrbinka. Hej. Keď by sa hralo len tam, že? Tak. Okrem toho, že dnešný zápas je súboj najväčších rivalov na východe, tak je to aj súboj dvoch tímov, ktoré sú vzdialené najmenej kilometrov od seba v rámci celej ligy. Po ceste je to necelých 30 kilometrov. Tak je to určite najväčší zápas, ktorý si Prešov môže zmyslieť a bude to, dúfam, víťazstvo pre nás. Teším sa takto veľmi. Lukáš, či máš zimomriavky? Máš? Mám trošku. No, je tam goosebumps trošku je, budú ale ešte to preto, viac? že bude húkot akože 6400 plus nejaké drobné. Je to tu, na toto vlastne liga čakala, aby tieto derby zápasy sme mohli sledovať a pri čo najlepšej atmosfére. Za mnou je košický sektor, takisto bude plný počas zápasu. Hviezda internetov! Nemôže chýbať! Musí byť, na také fantastické derby sme sa pripravili. Verím tomu, že divák si príde na svoje. Dobre, komu fandíš? Košice. Lukáš, čo máš Zobral som žltú, ale tak mám hore, vieš. Chválim túto aktivitu Tatrana Prešov, vybrali si z hľadiska malého fanúšika, ktorému dali loptu, dali mu ju do ruky a ten mohol ísť cez pol štadióna ju dať na oficiálny stojan Nikeligy. Mohol sa dotknúť trávnika, naozaj veľmi príjemná aktivita a chlapec bol naozaj veľmi šťastný. Povedz mi, kto vyhrá dneska? Tatran. Koľko? 3-2. Viete, že šalený východ, ale má to tu svoje čaro. Dneska je to tu samý influencer. Čau! Čau! Krása! Evas. Čau, Bergi. Počujem, mám pre teba otázku. No? Ale pravdu povedz, ne? Áno. Videa s Jovinečkom alebo Nikeliga? Videa s Jovinečkom. Len! Nie, dobre, teraz poviem. Ešte raz, videa s Jovinečkom alebo Nikeliga? Nikeliga. Počkaj, poviem ešte raz. Videa s Jovinečkom alebo Nikeliga? Nikeliga, určite.
No, 35. minúta 0-2. Prvá minúta zápasu, 1-4. Tu sa to schyluje k debaklu. Bravo, bravo, máme to! Máme to! Košice sa radujú so svojimi fanúšikmi. Vyhrali v Prešove 4-1. Fantastická atmosféra. Končilo sa východňarské derby tu v Prešove výsledkom 1-4. Tu za mnou môžete vidieť fanúšikov Tatrana Prešov. Musíme sa otriasť a ideme ďalej. Toto zaznelo od fanúšikov. Tatran Arena opäť takmer explodovaná. Fanúšikovia úžasní, takmer 6400 fanúšikov tu na východňarskom derby. Prešov, Košice, výsledok 1-4. Domáci sú smutní, Košičania veľmi veselí. Ale taký je futbal. Kiri! Welcome back! Ďakujem. Sme radi. Jak sa ti chytalo? Dobre. Tak, ďalší vlog máme u konca a vy mi dajte opäť vedieť, že ako sa vám to páčilo a kam mám ísť na budúce.